Dobrý deň, dneska tu máme Brawl Stars Opening Brawl Passu. Neclaimoval som si ho, necháme ho na autoclaim. OK. Season 26 rewards. Your season 26 rewards were automatically collected. Go. 2500 powerpointov, jeden legendary star drop, 25 star dropov. Je ich normálne 24, len 25 za to, že ja som tam mal jeden star drop na konci 1000 kreditov, čo máme už Lily. 8000 coinov a 50 gemov. Lily Assassin. A nerd at the heart and a total witchcraft buff. Lily's thirst for knowledge once led her into the enchanted woods, where an incident involving a firefly and carnivorous plant would change her life forever. Či to bolo dievča, ktoré išlo do nejakého lesa, alebo naháňalo takú svetlušku a nejaká rastlina skombinovalo ju, tú rastlinu samú seba a tú svetlušku. Lily, 25 z 25 mythic brawlerov, to Assassin teda, let's go. Start unlocking a new legendary brawler. Draco. OK, let's go. To je legendárny star drop, tak poďme Draka. Poďme Draka, prosím ľudia, poďme Draka. Hypercharge na Crowa. Dobre, berem. Nemám. Mám Crowa na 11, čo je nice. 5000 coinov ušetrených. Nice. A ideme teraz legendári, 10 legendárok, star dropov. A nie je žiadne super rare, jak na Squadbusters Global Rewards. A dobre, 30 kreditov. To ak bude padať celú dobu, tak je to paráda. Mythic, umie 500 kreditov? Nie. Proste posledný doby mi furt padá kozmetika. Epic. Larry a Lori skin, no. No a toto je tak strašne zabugované, ľudia. On to je iba sám. Týpek. Jo, zasi kozmetika, ale ľudia. Legendary, let's go! Dobre. Poďme. Prosím, ideme otvoriť Draka. Prosím. 500 kreditov do Draka. OK, good. Celkom good. Aspoň sa nám už náš Drako plní trošku. Ešte by sme mohli otvoriť ďalších neviem koľko legendárok. Rare. A už sa si blížime ku koncu. Rare. Môžem si trochu spomaliť, už sa blížime ku koncu. Rare, to sú čo je ľudia, sme minuli časte na legendári. Čo je toto? No dobrá, aspoň že tak. Rare, sami ani epic. Legendári na prvý klip. Let's go, poďme Drako alebo kredity. Poďme, alebo hypercharge, ale radšej by som bol za to Draka. Alebo za kredity. Poďme Drako. A Star Powerka na Mac. Či to je celkom dobré? Okolo 2000 coin ušetrených. Poďme ešte legendári. 100 kreditkov, nice. Už sa blížime fakt ku koncu, asi posledné 3. Ja typujem. 100 powerpointov. A 500 coinov. Tak posledné 2. Nevadí ľudia. Teda v podstate aj s tou free. 3 legendárky. Celkom nice, tu nemáme nič, nové ďalšie. Tu už máme Draka. Ale ešte oh yes. Či tu máme Lily. Ideme upgrade na 9. 7, 8, 9. Máme Lily na 9, ľudia. Ešte 5900 coinov stále. OK, čiže stále všetci brawlery na 9. Aj brawlery Lily. Kliknem tieto veci. Tak. Tu máme na Crowa hypercharge. Let's go, ľudia. Konečne. A ešte na Mac Star Powerku. OK. Dobre, ľudia. Tu máme ešte to Draka. A ešte tu mám nejaké neclaimnuté rewardy z Mastery. Môžem takto preklikať. Nemal som si to claimovať do tohoto, jak sa to volá, do fejmu, nevadí. Miesto powerpointíkov, nice. Powerpointov máme 19 000, no.
Mhm. No, nemal som sa to klimovať. 75. OK, good. Fúha. Fúha, tuto Edgar. 75. Tak. Ďalej nič, iba tuto max. 2000 coinov. Nice. Čiže máme 7900 coinov. Celkom good. Ďalej nikto. Nikto ľudia. Tu máme Crowa. 300 pár pointov. Prečo? Nemáme kredity. Na čo som si ich claimoval do toho fejmu? A to už nič. Čiže Draka sme ukončili na 1220 kreditoch. OK, tuto už nová season. Level up offery. No, tam bude navždy už. To už nezmizne. Tak, tu máme Brawl Pass. Si môžeme kúpiť, ale to my nejdeme kúpiť. New rank season. Ja som túto sezónu nehral rank minimum. Keď to začnem teraz hneď hrať asi. Ešte aj v K20 teraz musím hrať, ľudia, mám toho veľa. Cyber Brawl. Som to nehral neviem koľko dní. Čo neviem, jak vyzerá táto season. Podobne jak tá minulá. A podobne jak tá predminulá. Pekné. Pekné pozadie, ľudia. Ešte tuto. Konečne môžem mať hudbu zapnutú, ľudia. Konečne. Ak sa čudujete, prečo mám Českú republiku, tak to kvôli tomu, lebo som hľadal Jakuba Destra. No a tu máme ešte Star Dropy. No ja by som dal jednu hru. 5v5 knockout dáme za... Neviem, teraz som začal hrávať Sandyho celkom. A môžeme vyskúšať toho Crowa, keď už ho máme s hyperchargeom. Tak why not? Aká hudba. Nové loading screen. Ranked season a môžu padnúť ten Larry a Lori, čiže na to sa teším. A máme botov. Máme hypercharge dole, tam. Ako kill by som si chcel dať, ľudia. Moji teammates zomierajú proti botom. Ja som zónom proti botom. Čo? A zabijem ho? Nezabijem ho. Ale teammate mi to prehrajú proti botom. Si nerobte srandu z mňa. No, on zabije ho Bull. Chytír, či jak sa volá týpek. Áno. Čo robí ten druhý? Emza. Čo, sa sprejovala? Sprejovala vlastne ho zabijú. Zabijú ju. Jak ho zabil? A, Shelly, účko. Dobré účko. Ja aj Bull už mal zabiť. Hráme proti botom, ľudia. No, takto vyzerajú bad randoms. No. Dobré účko. Aha, ale Bull dostáva. Bull to nezvláda. A Bull zhebol. Dobre, čiže ideme teraz sa sústrediť, fakt. Ideme vyhrať. Budem tu posledný, ľudia. Tak sú predsa boti. No. Nemal som ja ako z jakého dôvodu zomrieť. Easy kill. Ďalší kill. Už iba traja, my sme už iba traja. Môžu po ňom. Ešte tam je Larry a Lori. Šíš. No tak to je. Na nič. Ale kamoško, Jack, čo robíš? Saul Goodman, čo robíš?
Ako, povedz mi. To sú boti. Čo robí ten man? To je... Jaj. Kúkajte, on ho ešte zabije. No ho zabije ten bot. Dobre, máš šťastie, týpek, máš šťastie. Použili sme hyperčarge, ja som spokojný. No, víš co povedem. Epic. Je to pin na poka, samozrejme. Ja ľudia ešte som zabudol, tuto máme nejaké, neviem, to je rewardy. Takže aká to je hudba. 50 kreditov, asi zabugované. No 80 powerpointov. Good. No a to je pre dnešné video a pre dnešný Viral Pass asi všetko. No a my sa vidíme pri ďalšom videu z... Neprezradím vám aké hry, ale už asi viete. No a pre dnešné video všetko, ľudia. Mám ešte 116 gamov, nice. A to je pre dnešné video všetko. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia, ľudia.